Dobrý večer, vítajte pri pokračovaní našich rozhovorov s veľmi zaujímavými, mladými, inšpiratívnymi ľuďmi. Po minulotýždňovej skúsenosti si skúsime niekoho opäť pričarovať. Môžeme. Raz, dva, tri. Pačino? Áno. Čo ty a husle? Ja a husle? No nič, asi. Tak ťa odčarujeme. Raz, dva, tri. Peťo, čo ty a husle? Tak trošku mám spoločné. To bude správny host. Takže našim druhým hostom je Peter Burza. Vítaj, Peťo. Ďakujem. Tak, Peťo, vieme, že hráš na husliach a chceli sme vedieť, že ako si sa k tomu dostal, čo ťa k tomu viedlo. Tak na husle hrávam asi od 6 rokov. Viedlo ma k tomu vlastne prostredie, v ktorom som žil, čiže rodina. Začal som hrávať v Zuške teda, najviac ma k tomu viedol brat, keďže hrával na husle tiež a Ujo tiež, takže sme taká trojka. No, nezačal som hrávať na husle od útleho detstva, ale hral som aj hokej, síce chvíľku, rok, ale naučil som sa korčľovať. Takže hrávaš od 6 rokov na husliach, bavilo ťa to celý čas, alebo si mal aj také tmavé chvíľky, že ťa to Ešte ten prestalo začiatok baviť? bol taký, že ma do toho, nie že museli nútiť, ale mamina mi koľkokrát hovorila, že nech si zahrám aspoň pol hodinku. Také tie etudy to ma nejak moc neťahalo, ani tie klasické veci, Bach, Vivaldi a takéto veci. To ma nejak moc neťahalo úprimne, ale začalo ma to baviť, keď som bol piatak a začal som hrávať v jednej kapele, takej country. Volajú sa Stopy, ešte stále hrávajú v Partizánskom. A vtedy ma to začalo tak baviť, lebo vtedy som sa dostal do takého svojho živlu. No a vlastne tam tiež hrával aj brácho s nimi, s tými ľuďmi, preto ma to tam aj tak ťahalo. No a vlastne dovtedy som aj doma skúšal hrávať také všelijaké veci, bluegrassové, country a to ma tak najviac akože chytilo aj doteraz. A teraz niekde hrávaš? Hrávam v jednej kapele Pure, ktorá je tiež vlastne z Partizánskeho a sú tam viac menej mladí ľudia a tam ma to akože celkom dosť baví. Je to taká popovejšia hudba, ktorú som doteraz moc nehrával, ale je to fajn skúsenosť a veľmi ma to tam baví. A ešte mám jednu v Šidle, to je taká tá bluegrassová, taká country. Tam ma to tiež veľmi baví, lebo tam sa dokážem tak inak vyžiť v tej hudbe a je to akože dobrá hudba. Super, Peťo, díky, že si nám zahral. A kde tráviš svoj voľný čas, keďže si spomínal, že do tej Zušky už tak viac menej pomenej a že sa venuješ tým kapelám, tak kde najviac tráviš svoj voľný čas? Tak ešte chodievam sem do spevokolu, tu ma to celkom dosť baví. A je to akože fajn, taká aj skúsenosť a je to tu super, že každé nedele hráme a tak. Takže vlastne aj k tej kapele Pure sa dostal cez spevokol? No, dá sa povedať, hej, áno. Chcel by si odkázať na záver niečo mladým ľuďom, ktorí by chceli začať hrať na nejaký hudobný nástroj, že nejaké... Tak to hlavné, čo je, aby sami chceli, lebo keď ich do toho niekto bude nútiť, tak to nejak moc, to akože budú hrať, budú možno dobrí, ale hlavne ich to nebude baviť, to je to hlavné. Ďakujeme za pekné slova, ďakujeme, že si prišiel, prajeme ti všetko dobré. Ďakujem pekne. A vy sa možno pýtate, prečo tu máme tento obraz, ale na to už nemáme čas, takže ďakujeme za pozornosť a vidíme sa na budúce. Ty si sa štvrtýkrát zasmial na tej istej vete, proste. Jalalalala, čo poviem? Že je pokračovanie našich cyklov. Nebudú to cykly. Vítajte pri pokračovaní našich rozhovorov s veľmi... Lila! Ešte raz. Sa prestrihne však. Kde hrávaš, či hrávaš? Kde hrávaš? Vonku, vnútri alebo keď Do tej Zušky už tak viac menej pomenie. Viac menej pomenie. We're
silver